Veľmi sa radujem z toho, že môžeme pri týchto sviatkoch si spomínať o našom milovanom Pánu Ježišovi Kristu. Ja každý deň vyznávam svoju lásku nášmu Pánovi. Jeden deň by som nechcel vymeškať, aby som mu nepovedal, ako ho veľmi miluje moje srdce, čo on pre mňa znamená a že akú veľkú nádej mám v ňom. To je každodennou mojou modlitbou, aby ma zachoval verného i moju rodinku a všetkých tých, ktorých mi Pán dal, aby som ich viedol v jeho stopách. A tak radujeme sa z toho, že Boh koná a robíme si aj takú námahu k tomu, aby sme nesedeli, nevylihovali, aby sme niesli evanjelium všade. A tak dovolte, aby som vám odovzdal niektoré pozdravy. Slúžili sme v blízkosti Ukrajiny. Duch Svätý nás poslal, aby sme tam povzbudzovali ľudí a prinášali im nádej. Potom sme boli vo Francii, v severnej časti Nemecka a zovšadial vám prinášame veľmi srdečné bratsko-sesterské pozdravy. Veľmi sa radujeme z toho, že vidíme, že Pán sa priznáva svojej službe. Modlíme sa za mnohých ľudí a Pán Boh odpovedá naše modlitby. A skutočne prežívame ten čas, o ktorom vieme, že to bola apoštolská doba, keď učedníci hlásali Pána Ježiša Krista, rozprávali o jeho skutkoch, zvestovali Božie slovo a Pán sa priznával tým, že sa diali divy a zázraky. A toto prežívame aj my. Ľudia sú vyslobodzovaní z veľkých poviazaní, sú uzdravovaní z ťažkých chorôb a vidíme nové životy. Aj túto minulú nedelu sme mali zhromaždenie a máme prenajatú veľkú sálu, divadelnú sálu, pretože ľudia prichádzajú z rôznych končín našej krajiny a tie naše malé priestory už vôbec nevyhovujú. A zástupy prichádzajú z rôznych strán. Mnohí oddávajú svoje srdcia Pánu Ježišovi. Mnohí sú oslobodzovaní spod demonických poviazaní a mnohí sú uzdravovaní. Ale to najkrajšie a najlepšie je to, Pán Ježiš vzbudzuje k novému životu. A tak prežívame mnohé radosť. Len jednu takú vám spomeniem. Keď sme boli v Poľsku, priniesli nám tam človeka, ktorý bol veľmi nemocný. Nepoznal ešte Pána Ježiša osobne a bol to úspešný človek, ale veľmi nemocný. A kto si mu zvestoval evanjelium a počúval kázania z internetu a on hovoril vo svojom srdci, ja sa s týmto kazateľom chcem stretnúť. A tak sa nastal ten čas a stretli sme sa. Duch Svätý zjavil, čo je príčinou jeho ťažkej nemoci. Nervový systém zapálený, nevedeli mu s tým pomôcť. Chodil po lekároch a nie zlepšovalo sa to, ale stále sa to komplikovalo. A keď som sa ho pýtal, že či je ochotný svoje srdce odovzdať Pánu Ježišovi, on hovorí, už nemám iného východiska. A hovorím, to je objatie Božie v tvojom živote. A tak Duch Svätý zjavil určité skryté veci jeho života, že čo spôsobilo ten silný zápal v jeho nervovom systéme a on toto vyznal pred Pánom, zo srdca oľutoval. Ale prv, než by som sa bol s ním zaoberal, tak mi hovorí, on si nemôže sadnúť, lebo on nevydrží ani 5 minút sedieť, lebo má natoľko zapálený ten nervový systém, že neobsedí. A ja mu hovorím, a ako ti budem slúžiť? Ty budeš nado mnou stáť a ja budem sedieť. Tak som vystrel ruku smerom k jeho lonu a mene Pána Ježiša som prikázal, aby sa upokojili tie nervy. Povedal som mu, posaď sa. To je svätá chvíľa, keď tvoje srdce bude odovzdané Pánu Ježišovi. A teraz žiadne rušiace momenty nebudú tu pôsobiť. Viete si predstaviť, že tento človek celú hodinu sedel a zabudol, že on má zapálené nervy. Odovzdal svoje srdce Pánu Ježiš. Prišla radosť do jeho srdca, začal chváliť Boha, bol oslobodený z moci a nárokov diablových a potom začal ten nový radosný život. Aj ona prišla tam ku mne a ona hovorí, ani neviem, prečo som za vami prišla. A ja hovorím, ale ja viem. Preto si prišla, lebo ťa Duch Svätý ťahne, aby si aj ty odovzdala svoje srdce Pánu Ježiš. Začala plakať, znávala svoje hriechy. Pán Ježiš vstúpil do jej života a
odchádzali radosní, oslobodení, očistení. Ráno predtým volali svoju, teda manželku, matku, volali, že poď aj ty s nami. A ona hovorí, ja mám svoje náboženstvo, vy len choďte. No a keď sa vrátili späť a muža, ktorého sa nevidela už dávno usmievať, vidí, ako je šťastný, celé hodiny im rozprával, jej rozprávali, že čo prežívajú v Pánu Ježiši. Táto žena začala ľutovať a plakať, že prečo ona bola tak tvrdohlavá a prečo ona tiež neprišla. A ten brat kazateľ, ktorý sprostredkoval toto stretnutie, pripravil také nečakané stretnutie s touto ženou. Aj ona odovzdala svoj život Pánu Ježišu. A to je tak nádherné, že dnes celá tá rodina môže nasledovať Pána Ježiša. A úplne sa v tej rodine všetko zmenilo. Hovoril som len jeden príbeh, ale týchto príbehov je veľmi veľa. Nie je čas na to, aby som vám to všetko porozprával. Chcem vás povzbudiť. Aber ich möchte euch ermutigen. A chcem vám povedať, že približuje sa prebudenie do Európy. A ja vás veľmi prosím, aby ste sa k tomu pripravili. Očistite svoje srdcia, umýte svoje charaktery, a zmente svoje charaktery na charakter Pána Ježiša Krista, aby ste mohli byť účastní toho prebudenia, ktoré prichádza na našu milú Európu. A ja sa veľmi radujem, že keď sa nad Európou vzťahujú mraky bez nádeje, práve teraz Duch Svätý rozsvietil svoju milosť a mnohí ľudia, ktorí žijú bez nádejnosti, dostávajú nádej. Mnohí sú oslobodzovaní, očisťovaní, uzdravovaní, potešovaní. Mnohí sú potešovaní tak, ako matka potešuje svoje deti. A to je len preto, že máme Pána, o ktorom dnes chceme tu hovoriť. A tento náš Pán Ježiš Kristus žije. On je ten istý včera, dnes i na veky. A ty môžeš čakať od Neho veľké veci. Ale aj On čaká od teba niečo. To nebude len tak zadarmo. Je pravda, že On už všetko vyplatil na Golgote, ale cenu tvojho osobného požehnania ty musíš platiť za to. A to nie sú peniaze, ani nie sú tie tvoje zisky, ale tá ochota zobrať na seba to, čo zobral Pán Ježiš. Keď nám On povedal, že kto mňa chce nasledovať, nech zapre sám seba, vezme svoj kríž na každý deň a nech ma takto nasleduje. A v tom slove vezmeš svoj kríž na seba, to je veľká škála, široká škála toho všetkého, prečo sa ty s dôverou otvoríš Bohu. A nebudeš pochybovať. Nech čokoľvek príde do tvojho života, ty budeš vedieť, že je to v programe Božom a ty poslušne a pokorne príjmeš tento jeho program. A sám a sama prežiješ veľké požehnanie. A budeš požehnaný ty a bude požehnaná aj tvoja rodina. Tvoje budúce generácie. A ja som toho svedkom, keď je v týchto dňoch prišiel jeden z mojich vnukov, a hovorí, detko, ja chcem svoj život odovzdať Pánu Ježišovi. Pomôžeš mi v tom? A videl som to spasenie Božie aj v tých generáciách. Viete, aké je to nádherné, keď príde za tebou ten, ktorý vyšiel, ktorý pochádza z tvojho lona a povie, ja chcem nasledovať Pána Ježiša. A bol oslobodený, očistený, naplnený Duchom Svätým. A to je ešte len niekoľko dní a vidím, akým nadšením slúži Pánu Ježišovi. Boh má pripravené veľké veci, ale ty mu musíš dôverovať.